Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SAS, na ktorej budeme reagovať na novú vyhlášku Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky, ktorá začne platiť dnes o 20. hodiny. Na tlačovej besede vítam poslanca za SAS Radovana Slobodu a predsedničku zdravotníckej výboru Janku Bito-Cigánikovú. Ako prvý, Radovan Sloboda. Dámy a páni, konečne. Konečne sa uvoľňujú opatrenia pre zaočkovaných na štadiónoch. Naše niekoľkomesačné úsilie sa blíži do finále. Pol roka apelujeme na ústredný krízový štáb a kompetentných, aby sa navýšila divácka kapacita pre šport, ale aj pre kultúru. Doteraz sme počúvali, ako sa to nedá. No na druhej strane sme videli preplnené kúpaliská, kde sa ľudia vedľa seba tlačili, ale na štadióne sedieť nemohli 2 metre vedľa seba. A to hovorím o štadióne s kapacitou 20 000 ľudí, kde bolo doteraz možný vstup len pre 1 000 ľudí. Dnes sa to mení. Nová vyhláška hovorí až o 50% kapacite pre vstup na štadióny, ktoré sa nachádzajú v okresoch v zelenej farbe. Podmienkou bude PCR test, nie starší ako 20 hodín, alebo vakcína. Vítame, že návšteva futbalového štadiónu bude umožnená aj tým, ktorí sa síce nedali zaočkovať, ale dali sa otestovať. Aj toto je druh zodpovednosti. V prípade zhoršenia epidemiologickej situácie, ak by sa daný región dostal do inej farby COVID-automatu, mimo zelenej, tak bude môcť byť na štadióne iba 2 000 divákov, samozrejme za rovnakých pravidiel. PCR test alebo zaočkovaný. V samotnej vyhláške sa tiež ustanovuje, že priestor pre divákov musí byť rozdelený do sektorov, ktoré majú kapacitu maximálne 1 000 divákov. Taktiež sa prihliada na deti do 12 rokov, ktoré sa už nemusia viac testovať. Toto je veľmi dôležité pre zabezpečenie a organizáciu detských, mládežníckych, športových podujatí. Doteraz totiž deti do 12, medzi 10. a 12. rokom museli tiež mať PCR test a ako vieme, deti do 12 rokov sa neočkujú. Chcel by som sa z tohto miesta prihovoriť aj organizátorom, aby sa snažili dodržiavať tieto opatrenia a tak sme spoločne prispeli k lepšej situácii na Slovensku. Keď som minulý týždeň hovoril o tom, že povolenie maximálne 1 000 fanúšikov na športové podujatie znamená postupné zrujnovanie športu na Slovensku, teraz verím, že sme na dobrej ceste, kedy sa šport bude môcť trochu nadýchnuť. Ďakujem. Bali sme sa, keď sme rodina na poslednej schôdzi zablokovala návrh pána ministra Lengvarského, ktorý umožňoval Úradu verejného zdravotníctva otvoriť kultúru, hromadné podujatia, šport, ale aj prevádzky pre osoby, ktoré sú očkované alebo majú test alebo COVID prekonali. Keď to sme rodina zablokovala, bali sme sa, že nebude možné zorganizovať väčšie podujatie. A považovali sme to za nesprávne, najmä keď sme v zelenej farbe, v zóne, kde je minimum nakazených, aby boli limity 1 000 účastníkov na akékoľvek hromadné podujatie. Zatiaľ, čo zahraničie má aj neobmedzenie, alebo teda niekoľkonásobne viac 1 000. Potom naši občania cestujú do zahraničia, kde sa stretávajú a naspäť teda prichádzajú na Slovensko. Myslím si, že takéto správanie je oveľa rizikovejšie. No, sme veľmi radi, že Úrad verejného zdravotníctva našiel spôsob, ako umožniť aspoň športové zápasy aj v tomto čase, kým ešte nie je zákon schválený. Chcela by som Úrad verejného zdravotníctva úprimne pochváliť za túto vyhlášku a za to, že našli spôsob, ako umožniť ľuďom žiť trochu voľnejšie. Takisto by som chcela poďakovať nielen kolegovi Radovi Slobodovi, ktorý tu sedí pri mne, ale aj nášmu štátnemu tajomníkovi Ivanovi Husárovi, ktorí pol roka poctivo chodili a bojovali za viac slobody pre športových divákov, aj teda pre športovcov samotných. Očkovanie je cesta do normálu. Je to cesta k slobode. Je to podoba ohľaduplnosti k ostatným. Je to jasné ukázanie toho, že nám záleží nielen na sebe, ale aj na spoločnosti ako takej. Je skvelé, že po mesiacoch rokovaní
a aj po skončení tohoto rokovania, tohoto zasadnutia schôdze, ktorá práve prebieha, očkovanie bude môcť byť priepustkou životu, aký sme mali pred covidom. Následky očkovania sú neporovnateľné s následkami po covide. Pri úmrtiach sa a s veľkým otáznikom hovorí o tom, že sú možné 4, možné, len možné, nie potvrdenie, ale sú možné 4 úmrtia v súvislosti s vakcínou, pritom ich, dobre vieme, boli podané milióny. A pri covide u nás umrelo vyše 12,5 tisíca ľudí. 4 versus 12,5 tisíca. Tam nie je o čom. Je pri vakcínach hlásených niekoľko stoviek závažných vedľajších účinkov, ale hospitalizácií s covidom bolo skoro 50 tisíc. Hospitalizácií. Upozorňujem, že z hospitalizovaných zomrie 25% ľudí, alebo zomrelo v minulosti. S covidom alebo na covid. Dlhodobé vedľajšie účinky sú pri vakcíne úplne raritné. Pri covide 13,7% ľudí po prekonaní covidu pociťuje dlhodobé ťažkosti. Myokarditída, o ktorej často hovoria ľudia, ktorí sa očkovať nechcú, ako o obave z očkovania, máte šancu 0,1%, že dostanete po očkovaní myokarditídu. Zatiaľ, čo keď dostanete covid, máte šancu 0,31%. Je to násobne vyššie, aj keď malá, ale násobne vyššia možnosť. Nehovoriať o cene, vakcína stojí 12 eur, test stojí od 30 do 70 eur, PCR test. Náklady na hospitalizáciu z pacienta s covidom sú 2089 eur. Takže naozaj tieto dve veci, všetky argumenty hrajú jednoznačne v prospech očkovania. Tretia vlna bude vlnou neočkovaných. Bude sa šíriť medzi neočkovaných. Tak ako napríklad to máte v iných krajinách, vo Francúzsku, 96% nových prípadov covidu sú ľudia, ktorí sú neočkovaní. Bude to vlna neočkovaných. A niekto si môže povedať, no veď dobre, veď je to predsa ich vec, tak keď nechcú, nech sa neočkujú. A ja to nejak takto vnímam, veď každý je predsa zodpovedný za svoj život sám. Keď sa nebude očkovať, nebude sa chrániť, je to jeho problém, on predsa riskuje svoj vlastný život. No len pozor, sloboda končí tam, kde začína sloboda niekoho iného. A keď niekoho manželka, dieťa, otec, mama sa nedostane na vyšetrenie do nemocnice alebo na život zachraňujúcu operáciu preto, lebo kapacity zdravotnícke budú vyťažené tými, ktorí jednoducho sa nedali očkovať a nechtiac boli nakazení. Ja nehovorím, že je to zámerné. Určite to nie je zámerné. A možno je to z nevedomosti, ale jednoducho sa to dialo a diať sa to bude znova. Keď oni obsadia tieto zdravotnícke kapacity, tak je to otázka života a smrti aj tých, ktorí sa zaočkovať dali. Asi vám nemusím vysvetľovať, čo sa stane, keď niekomu včas neprídu na to, že má nádor, alebo že sa mu upcháva tepna. Asi je všetkým jasné, že toto je otázka života a smrti. A preto napriek tomu, že sme jednoznačne zastancami slobody, tak sme presvedčení o tom, že sloboda má svoje hranice. A tá hranica končí presne tam, kde začína sloboda niekoho iného. Sme zastancovia aj solidarity, preto vravíme OK. Keď sa niekto nechce očkovať, v poriadku, môže sa testovať a sme ochotní sa podieľať, napriek tomu, že to v zdravotníctve nie je štandardné, sme ochotní sa podieľať aj na drahšej variante, ako je vakcína, a teda testovanie v nejakej obmedzenej miere. Aj toto je solidarita. Ja nerozumiem, čo ešte viac by sme mohli urobiť. A ja veľmi dúfam, že tí protestujúci vonku, ktorí tam teraz sú, že medzi nimi nie je šíriteľ covidu. Naozaj im to neprajem.